Dobrý deň, moje meno je Juraj Beňa a rád by som vás privítal pri mojom ďalšom videu. Dnes sa budeme baviť o cieľoch a snoch. Už veľakrát som počul od mnohých ľudí, ktorí hovoria, že ak chcete rozosmiať Boha, povedzte mu svoje sny. Som presvedčený, že títo ľudia nevedia, ako si zadávať sny a ciele a čo preto všetko treba spraviť. Sú tri, aspoň podľa mňa, tri dôležité veci, ktoré treba spraviť preto, aby sa vám vaše sny, respektíve ciele splnili. A prvým je zadať si ciele alebo sny, ktoré sú realistické a v realistickom čase. Čiže ak chcete byť profesionálny športovec, ktorý sa zúčastní tento rok na olympijských hrách a predtým ste vôbec nešportovali ani nič nerobili, je to veľmi, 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 veľmi nepravdepodobné, že sa to stane. Taktiež ak chcete byť milionárom za týždeň a stále máte svoju prácu, ktorá vám zarába 1000 eur mesačne, aj to je stále nerealistické. Ak už máte naše tréning 900 tisíc a chcete byť milionárom za rok, tak to je veľmi, veľmi realistické a to je veľmi dobrý gól alebo cieľ. A chcete schudnúť 10 kg, pribrať 10 kg za rok, tak to je taktiež veľmi realistické a dá sa to. Myslím, že je to veľmi ľahko dosiahnuteľné. Čiže realistický gól, cieľ a v realistickom čase. A druhá vec je, že si ich musíte napísať, pretože snívame stále o niečom, stále máme nejaké nápady a niečo nám beží v hlave, ale až keď to napíšeme na papier, tak to získa tú jasnosť a tú proste je to kryštál alebo čisté, aby sme vedeli presne čo chceme. Taktiež ak je gól veľký, napríklad ľudia si zadávajú občas chce mať kopec peňazí. Ale kopec nie je veľmi, veľmi presné, musí to byť naozaj veľmi špecifické. Koľko je to kopec? Môže byť aj kopa hnoja. Kopec peňazí môže byť aj centov. V centoch kope a to môže byť len pár tisíc eur, čož nie je naozaj veľa. Asi koľko si naozaj predstavujete. Čiže dajte tomu špecifické číslo. Čiže to 10, 20, 100, milión, alebo nech už je to čokoľvek, nech sa týka čokoľvek ten gól, nech je špecifický. Aj keď sa zdá veľký potom, je dobre si rozpísať pod ciele. Čiže jeden veľký cieľ alebo sen môže sa skladať z ďalších malých. Čiže ak chcem vydať knihu, tak prvá vec je, musím ju napísať, musím potom zeditovať, musím ju nechať skorektovať, vytvoriť dizajn, čiže musí to ísť dizajnérovi, do vydavateľstva, marketing atď. Čiže to všetko budú potom po cieľ a keď to všetko splním, potom je ten cieľ vlastne splnený. Čiže je dobre si to napísať a spísať si tie pociele, aby to nebolo niečo veľké, nejaká obrovská galaxia, proste mozog pôjde, končím, toto sa proste nedá. Čiže keď si to dáme krok za krokom, ako sa nakoniec hovorí, cesta na 1000 míľ začína prvým krokom. Čiže napísať si a rozpísať si, čo všetko treba preto spraviť. Po tretie, každý deň treba preto niečo spraviť. Aj keď je to úplná maličkosť, môže to byť len ďalšie plánovanie, alebo písanie, alebo rozmýšľanie o tom našom cieľe a čo treba preto všetko ďalej spraviť, môže to byť telefóna, nech už je to čokoľvek, ale každý deň by sme mali spraviť preto aspoň jednu vec, ktorá nás posunie k tomu cieľu bližšie. Čiže za prvé realistický cieľ v realistickom čase, za druhé napísať si ho a za tretie spraviť preto niečo každý deň. Veľa šťastia a verím, že sa vám vaše sny splnia.